Ahojte priatelia, v dnešnej časti videosérie venovanej kosačkám sa budeme venovať problému, aké veľké problémy vám môžu spôsobiť poškodené tlmiče vibrácií. Predvedieme si to na záhradnej kosačke profesionálneho charakteru Viking MB650. Je to 20-ročná kosačka a v dôsledku toho, že predchádzajúci majiteľ zanedbal ich poškodenie, došlo následne k množstvu ďalších problémov s tým súvisiacich, ktoré si vyžadujú nákladné opravy, či už časovo alebo finančné. Ukážem vám, ako tieto tlmiče vibrácií buď opraviť, alebo vymeniť v prípade, že sa rozhodnete pre ich výmenu. Vysvetlím vám, čo bolo prvotnou príčinou ich poškodenia a toto poškodenie následne vyvolalo ďalší efekt vo forme poškodenia 5 ďalších vecí na kosačke. Prvou vecou, ktorú poškodené tlmiče vibrácií, ktoré sú gumenné, spôsobili, bolo, že došlo k utrhnutiu jednej zo skrutiek, ktorá drží kovový držiak, na ktorom sú namontované karburátor a takisto vzduchový filter. Takisto došlo k poškodeniu gumenného okružku, ktorý je vnútri v karburátore v tomto mieste. A rovnako nadmerné vibrácie spôsobili, že na pôvodnom karburátore sa odlomil tento kúsok. Čiže karburátor musel byť nahradený, tento sa snažím momentálne opraviť. Používam na to lepidlo na studený zvar JB Weld. Ďalšou vecou, ktorú nadmerné vibrácie výrazne poškodili, tento plechový kryt. Úplne došlo k poškodeniu týchto častí, už je to opravené momentálne aj vzadu držiakov. Ďalšou vecou, ktorú nadmerné vibrácie poškodili na tejto výbornej profesionálnej kosačke s motorom Briggs & Stratton Quantum 675 bola časť skeletu, do ktorej zapadá ovládanie pohonu kolie z tejto kosačky, a to konkrétne v tomto mieste. Už je to obravené, čiže pri naštartovaní kosačky táto časť nevibruje tak ako predtým, ale bola to jedna z častí, ktoré boli poškodené. Teraz vám ukážem, kde sa spomínané 3 tlmiče vibrácií, niektorými označované tiež ako silent bloky, nachádzajú. Prvý je tu na. Ďalší je tu. A posledný, tretí, na ktorom je motor uchytený k šasi, sa nachádza tu. Ak sa teda váš motor takto hýbe, bez toho, aby bol naštartovaný, určite to okamžite riešte, prestaňte kosačku používať a hľadajte príčinu. Tou príčinou budú najpravdepodobnejšie tlmiče vibrácií, ktoré môžete buď jednoducho opraviť, ak nie sú poškodené pomocou takýchto podložiek, alebo ich budete musieť vymeniť za nové. Čiže budete musieť investovať 20, respektíve viac ako 20 eur do opravy a ich výmeny. Ja vám ukážem, ako to urobiť. Pred ďalšími krokmi pri demontáži motora zo šasy si najprv musíme sňať čiapku zapaľovacej sviečky z bezpečnostných dôvodov a následne budeme potrebovať plochý skrutkovač, ktorým odstránime pružinu, ktorou sa ovláda Bowden a motor samotný. Čiže urobíme to takto, zavážime to tu, jednou rukou ju držíme, druhou ju zavážime a máme ju dole. A teraz môžeme úplne jednoduchým spôsobom demontovať Bowden. A to stlačením tu, tejto plastovej časti a vyťahnutím Bowdenu týmto spôsobom. Až teraz môžeme pristúpiť k prevráteniu kosačky na zadnú časť
ale ešte predtým, než urobíte tento krok, musíte sa uistiť, že máte benzín z nádrže vypustený, takisto z karburátora a takisto ste vyprázdnili olejovú nádrž. Potom, čo sme benzínovú nádrž vyprázdnili a takisto nádrž s olejom, kosačku dáme do tejto polohy, pričom zložíme ručky kosačky. V spodnej časti sme najprv demontovali žací nôž, čiže kľúčom číslo 17 sme uvoľnili túto skrutku aj s touto podložkou, ktorá má taký konecký tvar. Následne sme sňali žací nôž, túto podložku a následne demontovali 3 skrutky Torx, ktorými bol uchytený tento plastový kryt. Teraz sa nám naskytol pohľad na spomínané 3 tlmiče vibrácií, ktoré sú uchytené skrutkami s rôznymi dĺžkami. 2 sú jednej dĺžky a jedna je dlhšia. A tie uvoľníme tak, že použijeme 13 kľúč a z druhej strany si z vrchu zachytíme takisto 13 tieto skrutky a demontujeme celý motor zo šasy. Ak sa pýtate, kde je unášač noža, čiže tento diel, tak ten som demontoval takisto, pretože keď tam bol namontovaný, tak vykazoval istú mieru pohybu. Podrobil som ho záťažovému testu a pozrite sa, čo sa stalo. Úplne sa rozpadol. Tu môžete pekne vidieť, že tu bola stará prasklina a toto je nové. Čiže bol prakticky nepoužiteľný. Mám už nový náhradný diel, tento, čiže ten bude následne namontovaný. Pri montáži žacieho noža sa vždy uistíte, že túto skrutku, ktorou uťahujete žací nôž aj podložky k tomu prináležiace, vždy uťahujete momentovým kľúčom, napríklad takýmto, ktorý má rozsah 10 až 100 Nm. A uťahovací moment tejto skrutky je pri konkrétne tomto type kosačky, ktorá nemá variopohon, ale má len jednu rýchlosť, maximálne 65 Nm. Je to extrémne dôležité z bezpečnostného hľadiska, pretože mnoho domácich kutilov si nôž brúsi a vymienia samo doma a neuvedomujú si rizika spojené s tým, ak neutiahnete túto skrutku na správny uťahovací moment. Ako môžete vidieť, toto je zliatina hliníka. Čiže ak uťahujete túto skrutku príliš a napríklad dospelý muž nemá problém vyvinúť silu cez viac ako 100 Nm pri uťahovaní takýchto skrutiek, ak uťahujete tú skrutku príliš, tak ju môžete takisto poškodiť a môže sa rozpadnúť a spôsobiť vážne zranenia. Ak ju utiahnete naopak veľmi slabo, tak hrozí to isté, že sa nôž uvoľní a spôsobí fatálne zranenia. Po demontáži motora sa vám naskytne takýto pohľad. Tu môžete vidieť 3 tlmiče vibrácií. Každý sa pritom hýbe, čo nie je dobre. A tento úplne. Tie sú uchytené skrutkami, ktoré demontujeme nástavcom Torx 40. Či už tento nástavec budete mať na skrutkovači alebo na akumulátorovom uťahovači, tak to už je na vás. A vidíme, že tie tlmiče vibrácií sú síce poškodené, ale nie tak, že by boli nepoužiteľné. Výrobca v každom prípade odporúča pri ich výmene meniť všetky 3 ako sadu. Ja som sa rozhodol, že ich ešte použijem, aj keď už neplňa až tak funkciu, ako by mali. A urobím to tak, že
aby plnili opäť svoj účel, tak pod nich podložím takéto podložky s následovným rozmerom. Vnútorný priemer týchto podložiek je zhruba 2 cm, vonkajší zhruba 26 a ich hrúbka je 1,5 mm. Stojí to pár centov, použijem 5 z nich, jednu dám sem do spodnej časti, jednu sem a 3 sem. Ale vám odporúčam vymeniť tieto tlmiče vibrácií ako sadu, stojí vyše 20 € a budete mať pokoj na niekoľko rokov. Ukážeme si detailný záber, ako to tam vyzerá. Čiže tu je tlmič vibrácií a je ukotvený na mieste takouto skrutkou na nástavec Torx 40. Čiže tým, že sú tieto tlmiče mierne opotrebené, tak zapadajú nižšie, ako by mali, a tým pádom táto skrutka, aj keď je utiahnutá úplne, nevytvára na nich dostatočný prítlak, aby ich držala pevne na mieste. Preto pod nich podložím tieto podložky, ktoré tam presne dokonale zapadnú, a tým pádom môžu osadiť aj staré tlmiče vibrácií. Vždy si pamätajte, že tie tlmiče vibrácií inštalujeme kratšou časťou smerom dole do diery. Takto. A teraz viem, že keď tú skrutku utiahnem, samozrejme treba na skrutku dať pár kvapiek Loctite 243 alebo iného zaisťovača, lepidla skrutiek, a potom, keď ju utiahnem, tak bude opäť držať tlmič vibrácií a bude plniť svoju funkciu. Tu takisto dám len jednu podložku a tu musím dať 3, pretože tam z nejakého dôvodu je potrebné dať 3. Teraz inštalujem pôvodné tlmiče vibrácií, aj keď sú miežne opotrebované, ale tá guma je ešte celkom solidná a pomocou spomínaných podložiek si viem takto pomôcť a viem ich ešte použiť, ale vám odporúčam kúpiť novú sadu. Tá nová sada môže vyzerať trošku ináč. Čiže držte sa inštrukcií, ktoré budú k nej dodané. Takže najprv vložím po jednej zo spomínaných podložiek dovnútra, do týchto dvoch dier. Sú to vymedzovacie podložky. A 3 musím dať do tamtej diery, ktorá je polootvorená z nejakého dôvodu. Následne vložím tlmiče vibrácií kratšou stranou dovnútra. A na každú z týchto skrutiek zaisťovacích, ktoré zaisťujú tieto tlmiče vibrácií, som aplikoval dostatočné množstvo Loctite 243 alebo nejakého iného zaisťovačia skrutiek, lepidla na skrutky, v tomto prípade Fixgewinde 9927, a rukou utiahnem.
Nepoužívajte prehnanú silu, keďže to šasi, ten skelet je hliníkový, čiže aj tie závity vo vnútri dier sú pomerne citlivé na prehnanú silu. Teraz prakticky môžeme naspäť inštalovať motor. Urobíme si ešte krátku skúšku správnosti, či sú tlmiče vibrácií dostatočne dobre ukotvené proti akémukoľvek pohybu. Vidíme, že je to v poriadku a pár rokov by to mohlo fungovať. V prípade, že by to nefungovalo, tak takisto pristúpim ku kroku, že kúpim celú novú sadu tlmičov vibrácií a vymením ich. Pri opätovnej inštalácii motora si je treba uvedomiť jednu vec, že je ukotvený 3 skrutkami, ale 2 z nich sú kratšie, sú rovnakého rozmeru, idú do tých 2 dier a tá dlhšia ide do tejto. Čiže na to treba pamätať. Potom, čo sme si motor opätovne osadili, všetky 3 skrutky, čiže tieto 2 8 cm, aj túto 11 cm, prichádza veľmi dôležitý krok a to ich utiahnutie na správny uťahovací moment. Podľa servisného manuálu je to 22 až 28 Nm, čiže ja som si vybral 28 Nm, nastavil som si to na momentovom kľúči, z druhej strany si to poistíme maticu takýmto kľúčom číslo 13, alebo ešte lepšie takýmto, kde je to možné, a utiahneme to. Keď počujeme kliknutie, to znamená, že sme dosiahli uťahovací moment 28 Nm. Čiže tu je to v poriadku. Aj tu je to v poriadku. Čiže všetky 3 skrutky máme správne utiahnuté. Na záver len dodám, že na všetky 3 skrutky som použil lepidlo na závity a okrem toho som ešte maticu zakontroval ďalšou maticou s poistkou. Je to utiahnuté na správny uťahovací moment maximálne 28 Nm. To som urobil so všetkými 3 skrutkami, ktoré držia motor na šasi.